Pozdravujem na konci 47. dňa. Dneska bol deň, kedy končil Sarvagata. Končil okolo 10. sa mi vidí. Nie je to jeho najlepší čas. Minulý rok pri svojom prvom štarte mal podstatne lepší čas, ale tento rok mal oveľa viacej problémov ako minulý rok, takže myslím si, že je taký spokojný. Počasie dneska bolo teplo a hlavne zase bolo vlhko, že vlhkosť je takým najväčším problémom. Čo sa týka mňa, tak vlastne som mal predposledný deň, ráno mi ostávalo ešte 186 kôl dokonca a dneska som spravil 110, čo nie je nič moc. A na zajtra mi ostáva 76. Trošku bol problém v tom, že do nejakej druhej bolo všetko v poriadku, ale od druhej som začal cítiť nejaké problémy v kolene. V kolene vlastne je to nejaký sval na kolene. No a bol dosť bolestivý a v podstate hlavne to bolo bolestivé, keď som sa snažil behať dole kopcom, takže tie časti som musel iba kráčať a musel som celkovo spomaliť. Nie? No a až na konci, vlastne nejakú hodinku pred koncom, to už bolo také bolestivé, že som musel stredne chodiť teda. Takže dúfam, že do zajtra sa to ešte nejako dá dokopy, aby som vlastne aspoň posledný deň dokázal dobehať, lebo ináč ho budem musieť odchodiť, takže zbytočne sa tam zdržovať. Keby mi ostalo tých 76 kôl a mohol som behať, tak by to vychádzalo, že by som končil niekedy okolo 5. Okolo 5. 5. 6. možno. Takže, čo by bolo celkom dobre, potom ešte 13 kôl do 5000 km a tým by pre mňa závod končil. No ak nie, tak potom budem musieť kráčať, až kým to proste nedokončím. A ostatný Puškár. Tiež mal asi nejaké problémy, pretože išiel pomalšie ako zvyčajne. Neprebehal ma tak často, predbiehal ma, ale nie až tak často ako zvyčajne teda. Takže pravdepodobne mal nejaké problémy. Atmavir ten išiel dobre, myslím, že spravil 118. Tiež to zase vravo, že bolo teplo pre neho, veľká vlhkosť. Ale nakoniec myslím si, že celkom dobre to zvládol Vlasu. Dneska išiel znova opäť pomaly, mal asi problémy s tým otlakom. Nepýtal som sa na to, ale veľa, veľa prestávek, dlhé prestávky, veľakrát zastavoval a asi to opravoval. Mal čo najmenej bolesti, ale dosť ako stráca tým, ale tak ťažko si môže niečo narobiť, keď má s tým veľké problémy teraz. Stutišil, mal veľmi ťažký deň, od rána nemal energiu a vlastne celý deň kráčal a u neho je problém v tom, že keď kráča, tak kráča veľmi pomaly. Neviem, koľko spravil, ale tiež veľmi málo kôl a zase sa stratil niečo na to, aby dokázal dobehnúť ten závod v časovom limite. Takže uvidíme, že či ho organizátori nechajú ešte dobehnúť, keby mu chýbalo pár míl. Pravdepodobne to bude viac ako pár míl dokonca, takže sa uvidí. Pradip. Nie sú to tie množstva mil, ktoré robil niekedy pred týždňom a pol alebo pred týždňom. Tiež dneska, neviem koľko, ale išiel normálne, nejako rýchlo, nejako pomaly, svojím štýlom, že veľakrát sa zastavuje, veľakrát rozpráva s niekým a tak. Arpan väčšinu čas dňa behal, takže určite bol nakoniec spokojný s výsledkom. Tak. Posledné dvaja, Baladev, myslím, že dneska má 81, ne, alebo 87, teraz som si neistý, ale veľkú časť dňa behal, tiež nebehal rýchlo, ale behal tak už úsporne a svojím štýlom, takže určite ušetrí tým energiu a aj týmto spôsobom vlastne, keď sme takto dobehli, tak zajtra sa to môže odzakladiť takisto na milách. Dobre, Anand Lahari, klasika, chodil to čo každý deň, vlastne kráčal celý deň a spravil 76-78 kôl. Modlitba na zajtra, Fear Not, toto je modlitba z 4. júla 2007. Fear Not, Cold Life loves you. Doubt not, God's heart is all for you. Neboj sa. Boží život
Život Boha ťa miluje. Nepochybuj. Božie srdce je všetko pre teba, celé pre teba. Dobre, takže to je na mňa všetko. Na zajtra držte palce a vlastne keď budem zajtra natáčať video, tak dúfam, že už bude závod pre mňa skončený. Možno, že natočím to teraz trochu skôr a najbližšie nebudem len spať a jesť. Takže to je môj plán na najbližšie dni po závode. Takže ešte raz ďaká a uvidíme sa zajtra.